Keď premiér Robert Fico prirovnal DSS-ky k nebankovým subjektom, nešlo o šírenie poplašnej správy. Vyšetrovateľ totiž odmietol trestné oznámenia, ktoré na predsedu vlády za jeho výroky podal ex-minister práce Ľudovít Kaník a mladí ľavičiari. Premiér zvažuje, že prejde do protiútoku. Premiér Robert Fico v auguste na adresu dôchodkových správcovských spoločností povedal, že sú v takmer 2-miliardovej strate a sporiteľov varoval, že môžu prísť o svoje úspory. Vláda Slovenskej republiky nemôže vylúčiť, že v priebehu rokov môže vývoj v dôchodkových správcovských spoločnostiach a v ich schopnosti vyplácať dôchodky nabrať rozmery a črty podobné vývoju v nebankových subjektoch. Guvernér Národnej banky takéto prirovnanie odmietol s tým, že systém je veľmi intenzívne kontrolovaný. Ohrozenie vkladov vylúčili aj DSS-ky. Premiér si za svoje výroky vyslúžil 2 trestné oznámenia za šírenie poplašnej správy od mladých ľavičiarov aj ex-ministra Kaníka. Vyšetrovateľ ich odmietol. Nebol dôvod na začatie trestného stíhania, popísané konanie nie je trestným činom. O ďalšom postupe sa chce predseda mladých ľavičiarov poradiť s právnikmi, rozhodnutie polície ho však neprekvapilo. Vzhľadom k tomu, že som podával oznámenie na premiéra, som ani nič iné nečakal. Ak by som podával podobné oznámenie na suseda, tak je dosť pravdepodobné, že už sa aj súdime. Reakciu ex-ministra Kaníka sa nám získať nepodarilo, podľa premiérovej hovorkyne však môže mať celá vec pokračovanie. Každý, kto podáva takéto trestné oznámenie na konkrétnu osobu, si musí byť vedomý, že v prípade zamietnutia trestného oznámenia môže niesť trestnoprávnu zodpovednosť za krivé obvinenie. Robert Fico nevylučuje, že takéto kroky podnikne. Pripomeňme, že polícia minulý týždeň rovnako odmietla iné trestné oznámenie na premiéra Fica. To sa týkalo jeho výrokov v kauze Malinová. Martin Linhardt, Teatry.